Ak počujem, že dom je tehlový, tak mi hneď napadne, že pôjde pravdepodobne o solidnú stavbu, ergo stavbu, ktorá vydrží skúšku časom. Ale v zápäti si mnohí určite povedia, že takáto stavba musí byť drahá. Tak či to naozaj tak je, tak o tom sa porozprávam so skúseným staviteľom pánom Petrom Rokyčákom. Dobrý deň. Dobrý deň. Peter, tak tento dom za nami, tento bude stáť asi na veky. Neviem, či bude stať na veky, ale minimálne nás a naše deti určite prežije. Vy ste spomenuli takú dôležitú veličinu čas. Prečo teda tehla obstála v skúške časom? Tehla je už na trhu tisíce rokov a je to vlastne taká asi stálica, z čoho sa najviac staviajú domy. A vlastne je to technologicky moderná vec, aj technologicky napreduje dopredu. Dá sa povedať, že už je to taká tradícia. Tie murované domy, parádne. A ten vývoj sa posunul teda výrazne dopredu, nie? Samozrejme, že tým, že čím viac sa stavia, tak tým viac sa vychytávajú nejaké tie muchy a tá technológia ide dopredu a vyvíja sa to naďalej. Ešte stále, ale dnes už môžeme povedať, že máme kvalitné produkty, ak sa bavíme o tehle. Určite produkty sú veľmi kvalitné, no ale vždy sa dá zdokonalovať, vždy sa dá niečo nové vymyslieť a vždy sa ten vývoj ide dopredu. Ten čas nechajme, poďme na peniaze. Bo sa hovorí, že čas sú peniaze, ale mňa skôr zaujíma teda, že či si to vôbec môžem dovoliť. Je tehla drahšia ako ostatné materiály? Tak tehla môže byť aj drahšia, môže byť samozrejme aj lacnejšia. Všetko to začína s kvalitným projektom. Všetko je to o tom, ako to dokážeme navrhnúť, ako sa to dobre vypočíta, aký systém vlastne používame. Či používame systémové riešenie, alebo nesystémové, áno. A kvalitný projekt znamená lepšia ekonomika stavby? Áno. Samozrejme je to ekonomika. Keď máte kvalitný projekt, viete použiť systémové prvky. Systémové prvky znamená, že presne, hej, toľko to rohových, toľko to obvodových, toľko to priečkových. Máme toto na mysli? Áno, presne tak je to, že keď máte narátané systémové prvky, tak začínate s rohovou tehlou, končíte napríklad s okenným profilom alebo použijete polovičky. Tým pádom nemáte žiadne rezy, nevytvárate odpad a to je vlastne asi tá vysoká ekonomika toho, pretože keď nevozíte dvakrát tehlu a dvakrát odvážate odpad, tak vtedy to vyjde dobre. Vy mi to viete presne napočítať? Vieme to aj my presne vypočítať a vedia to určite aj odborníci, ktorí dodávajú tehly, vedia to presne narátať v takomto projekte. Koľko z celého rozpočtu, ktorý ja mám na dom, ukrojí cena tehly? Z celkovej výstavby diela maximálne 10% je kvalitné, obvodové, nosné, múrivo, samozrejme aj priečky. Na obvodovom múrive šetriť nechceme. Poďte sa, ja som si pripravil pre vás na demonštráciu takýto stĺpček. Vy hovoríte, že 10% je na tehlu. Tak, 10%. To je jedna minca. Pozrite sa, aký nepomer. Nie je to veľa, ľudia sa v tom mýlia, že myslia si, že to je ďaleko viac, preto je vhodné investovať vlastne do týchto nosných a obvodových múrov, pretože tie už na tom dome nevieme vymeniť. Je to väčšinou vec, ktorá tam ostáva a v tom interiéri, keď náhodou, že použijete lacnejšie materiály, viete ich za niekoľko rokov vymeniť, viete si vymeniť podlahu, viete si vymeniť kúpeľňu, ale múry už pravdepodobne ostávajú. To určite netreba šetriť. To je ten základ domu, ktorý treba spraviť naozaj kvalitne. Pán Rokyčák, ja sa ešte vrátim k tomu času, lebo aj čas sú peniaze, má to teda nejaký súvis. Je stavba z tehál pomerne rýchla? Tak toto určite treba riešiť, pretože výstavba z tehál je momentálne asi najrýchlejšia, pretože dnes už je tá technológia moderná, muruje sa to na purpenu. Takže nepotrebujeme žiadne vedrá, žiadne lepidlá a podobné materiály, malty, miešačky. Takže to ide obrovsky rýchlo, to ide. Skúsme posúdiť ešte stavba z tehly, rýchlosť teraz, versus iné materiály. Keď porovnáme napríklad porobetón a porovnáme tehlu, tak ako sme sa bavili, tak tehlu murujete na purpenu, ide to veľmi rýchlo. Porobetón momentálne sa muruje na lepidlo, čiže na kleber musíte to zamiešať, zarábať, potrebujete k tomu vrecia, palety opäť, nejaké náradie, takže to ide výrazne pomalšie. Počasie limituje čas výstavby? Určite počasie je silný faktor pri výstavbe. Napríklad pri
by som to povedal, že pri porobetónových tvárnicách skôr je ten čas na vysušenie tej stavby, keď nám zaprší. Áno, že to môže byť veľký problém, pretože tie materiály sa napijú vodou a veľmi dlho im trvá, kým sa vysušia tie materiály. Strácame čas. V prípade drevostavby nechcem, aby mi montovali mokré drevo, mokré OSB-ovky. Tak ten drevodom to už asi najhoršia varianta, čo sa týka na počasie, alebo teda na výstavbu, keď je sichravé počasie, alebo nám zaprší, pretože to už sa vysušiť nedá, to už sa dá len vymeniť. Zaujíma ma ešte v súvislosti s dažďom tá tehla. Keď trošku zaprší, je to v pohode? Určite áno, tá tehla má v sebe drážky v celej vlastne výške a keď to navohne, tak to jednoducho tá vlhkosť odíde. Je to možno materiál, ktorý sa najrýchlejšie vysuší zo všetkých materiálov, ktoré momentálne trh ponúka. My teraz sedíme v stavbe, ktorá je vaša. Spokojní ste, lebo vyzerá to veľmi pekne. A ďakujeme, určite sme spokojní so stavbou. Spokojný staviteľ, spokojný bude aj zákazník. Ďakujem, pán Peter Rokyčák. Staviteľ nám porozprával o tom, ako sa s tehlou pracuje, či to je drahšie. Prosto vyvrátil mýty a posunul technológiu opäť dopredu. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. V spoločnosti sa hovorí čokoľvek. Otázka znie ale inak. Do čoho investovať skôr? Do interiéru, technológií, ktoré budete časom aj tak meniť, alebo do múrov, ktoré by vám mali vydržať na veky? Pri správnom postupe vám tehla ušetrí nervy, čas a samozrejme peniaze.